Vážení účastníci, vítajte na ďalšom kurze, ktorý sa bude venovať zacieleniu reklám na webové lokality v reklamnej sieti Google. Dnešný program bude zameraný na nasledujúce témy. V prvej časti si vysvetlíme pojem reklamná sieť. Povieme si viac o jej členení a výhodách. Druhá časť tohto kurzu bude zameraná na využitie reklamnej siete. V poslednej časti si ukážeme, ako začať cieliť na reklamnú sieť Google. Prečo by ste teda mali začať cieliť svoje reklamy AdWords na reklamnú sieť a tiež na vyhľadávanie Google? A aké výhody to prináša pre firmu? Aby sme správne porozumeli cieleniu na reklamnú sieť, poďme si vysvetliť, čo vlastne reklamná sieť predstavuje. Reklamná sieť Google je obrovská zbierka webových stránok, na ktorých môžete zobrazovať svoje textové, obrázkové a multimediálne reklamy alebo videoreklamy. Pozostáva zo 100 000 webových stránok, ktoré zahŕňajú službu YouTube, webové stránky Google ako mapy alebo Gmail a partnerské stránky, medzi ktoré patria vysokoprofilové webové stránky, napríklad cnn.com a malé špecializované stránky, ako sú blogy a stránky sociálnych sietí. V rámci tejto siete určite nájdete stránky, ktoré sú relevantné pre vaše podnikanie a majú potenciál zaujať vašich špecifických zákazníkov. Prečo je reklamná sieť Google pre vás dôležitá? Reklamná sieť Google vám pomáha dosiahnuť vynikajúce výsledky z inzercie. Reklamná sieť vám poskytne možnosť vytvoriť povedomie o značke. Predstavte si napríklad filmové štúdio, ktoré chce vzbudiť záujem o pripravovaný film medzi širokým publikom. Pomocou reklamnej siete môžete taktiež získať priamu odozvu na váš produkt, ako napríklad online predajca, ktorý chce, aby viac filmových fanúšikov kliklo na jeho reklamu a hneď si kúpili v jeho online obchode nejaké disky DVD. Sieť webových stránok vám umožní dosiahnuť svoj cieľ tak, že oslovíte zaujaté publikum a dosiahnete väčší predaj a viac potenciálnych zákazníkov pomocou formátu reklamy, ktorý vyhovuje vašim potrebám. Prečo teda začať cieliť reklamy na webové stránky? Hoci vyhľadávanie je veľmi efektívny spôsob oslovenia množstva zákazníkov, používatelia internetu v skutočnosti trávia 95% svojho času online mimo vyhľadávania. Prehliadaním obsahu online, ako sú správy, blogy, e-mail alebo recenzie produktov. Až 15% svojho času trávia na komerčných stránkach, ako sú knihkupectvá. 33% času na stránkach venovaných komunikácii, ako je e-mail, a až 47% času strávia na stránkach v reklamnej sieti, ako sú spravodajské stránky. Tento čas online predstavuje skvelú príležitosť osloviť ešte viac zákazníkov. Môžete získať viac hodnotnej návštevnosti, väčší predaj a viac potenciálnych zákazníkov, pretože oslovíte viac používateľov internetu. Ako som už zmienila v predchádzajúcej časti, vyhľadávanie je veľmi efektívny spôsob oslovenia používateľov online, keď vyhľadávajú obsah relevantný a súvisiaci s vašou firmou. Ale ako využiť 95% času stráveného na webových stránkach mimo vyhľadávania? Odpoveďou je osloviť ich pri prehliadaní webových stránok. Tu prichádza na rad reklamná sieť Google. Stránky v rámci reklamnej siete Google majú dosah na 80% všetkých používateľov internetu. V tejto sieti sa vaša reklama môže zobraziť potenciálnym zákazníkom, keď si prezerajú stránky súvisiace s vašimi produktmi alebo službami. Aké výhody teda môže vašej firme ponúknuť reklamná sieť? Zacielený dosah. Ako ste videli na predchádzajúcej snímke, reklamná sieť Google je veľká a inzerentom umožní osloviť viac ako 3/4 internetovej populácie. Zárukou zacielenie na správny segment reklamnej siete je množstvo ponúkaných vysoko efektívnych možností zacielenia, pomocou ktorých môžete osloviť správnych ľudí v správnom čase. Rozmanitosť stránok. Reklamná sieť je tvorená stovkami tisícov stránok,
ktoré zahŕňajú službu YouTube, webové stránky Google ako mapy alebo Gmail a partnerské stránky, medzi ktoré patria vysokoprofilové webové stránky, napríklad cnn.com a malé špecializované stránky, ako sú blogy a stránky sociálnych sietí. Znamená to, že vždy môžete osloviť to správne publikum pre vašu firmu. Voľby kreatívy. Inzerentom poskytujeme aj viacero možností kreatívy, ktoré sú vhodné pre ich kampane. Patria sem tradičné reklamy založené na texte a možnosti viac zamerané na vizuálnu formu vrátane obrázkových a multimediálnych reklám alebo videoreklám. Sledovanie a riadenie nákladov. Spolu s reklamnou sieťou vám tiež poskytujeme nástroje na efektívne meranie získanej hodnoty. Podobne ako pri vyhľadávaní, tiež máte úplnú kontrolu nad tým, ako platíte za svoje reklamy. V nasledujúcich minútach si vysvetlíme, ako funguje spoločnosť Google, prideľuje reklamy k relevantným stránkam v reklamnej sieti Google. Technológia kontextového zacielenia spoločnosti Google skúma milióny stránok na webe a analyzuje obsah na každej stránke, aby zistila, o čom stránka je. Zameraním sa na kľúčové slová a reklamy vo vašej kampani identifikuje hlavnú tému vašej reklamnej správy. Keď nájdeme zhodu, vaša reklama sa stane vhodným kandidátom na zobrazenie na týchto stránkach. Okrem týchto automaticky priraďovaných umiestnení sa môžete tiež rozhodnúť spravovať svoje umiestnenia a zacieľovať na skupiny stránok alebo na konkrétne stránky v našej sieti, na ktorých by ste chceli zobraziť svoje reklamy. Stránky môžete spravovať jednotlivo. Uvádzame príklad, ako vám rozmanitosť rôznych webových lokalít v reklamnej sieti môže pomôcť osloviť zákazníkov, ktorých hľadáte. A nie iba vtedy, keď vyhľadávajú, ale pri viacerých príležitostiach. Ak v tomto prípade zacielite na majiteľov psov, môžete vidieť rozmanitosť rôznych stránok a spôsoby, ako vám reklamná sieť umožňuje osloviť správnych ľudí v správnom čase a upozorniť ich na váš produkt alebo službu. V druhej časti si povieme viac o tom, ako prospešne využívať reklamnú sieť Google. Vysvetlíme si aj, ako funguje určovanie cien práve v reklamnej sieti. Na nasledujúcich snímkach si ukážeme, ako rýchlo vytvárať kampane, aby ste dosiahli úspech v reklamnej sieti Google. Najskôr by ste však mali skontrolovať, či ste pripravení začať zobrazovať svoje reklamy v tejto sieti. Kontrola je jednoduchá. Prihláste sa do svojho účtu AdWords na stránke adwords.google.sk a kliknite na názov kampane, s ktorou chcete pracovať. Prejdite na kartu nastavenia, vyhľadajte časť siete a zariadenia a vedľa položky siete kliknite na položku Upraviť. Vyberte možnosť Všetky dostupné stránky, aby sa vaše reklamy zobrazovali v celej sieti a po dokončení výberu kliknite na položku Uložiť. Ako som už uviedla v predchádzajúcich minútach, technológia kontextového zacielenia skúma milióny stránok na internete a hľadá stránky, ktoré sú relevantné pre vaše cieľové publikum. Ako však zaručíme, že sa stránky zhodujú s vašim podnikaním a publikom? Odpoveď je jednoduchá. Google analyzuje obsah vašej kampane, vaše reklamné skupiny, kľúčové slová a reklamný text, aby boli reklamy priradené k správnym stránkam. Pre vás to znamená, že rovnako ako pri vyhľadávaní je výkonnosť vašich reklám v reklamnej sieti úzko prepojená s obsahom a štruktúrou vašej kampane. Prvou časťou je kontrola, či máte nastavenia pripravené na úspech a uistenie sa, že máte jasné, relevantné reklamné skupiny. V druhom kroku identifikujte konkrétne produkty alebo motívy a vytvorte reklamnú skupinu pre každý z nich. Ak by ste napríklad predávali tenisové potreby online, toto sú niektoré z rôznych produktových reklamných skupín, ktoré by ste mohli obsiahnuť vo vašej stratégii. Reklamná skupina 1. Tenisové rakety. Reklamná skupina 2. Tenisové loptičky.
Reklamná skupina 3. Tenisová obuv. Vďaka tomu každá z vašich reklám osloví cieľové publikum. Druhou časťou vytvorenia silnej kampane, ktorá priradí vaše reklamy k najlepším stránkam, je vytvoriť v týchto reklamných skupinách konkrétne kľúčové slová a reklamné texty pre každý produkt alebo službu, ktoré chcete inzerovať. V reklamnej sieti kľúčové slová reklamnej skupiny určujú, kde sa reklamy zobrazia. Každá reklamná skupina by preto mala obsahovať skupinu kľúčových slov, ktoré navzájom súvisia, ale zároveň zabezpečujú variácie v rámci príslušnej témy. Čím užší je vzťah medzi kľúčovými slovami a vašim produktom, tým vyššia je pravdepodobnosť, že reklama nájde správne publikum. Zároveň vytvorte 2 až 3 textové reklamy v každej reklamnej skupine. Napíšte jasný a pútavý reklamný text, ktorý používateľovi presne povie, čo ponúkate. Uvádzame niekoľko tipov na efektívne zacielenie správy na potenciálnych kupujúcich. Identifikujte svoje publikum. Povedzte publiku presne o tom, čo ponúkate. Použite v reklamnom texte svoje kľúčové slová. V reklame použite výzvu na akciu, ktorá používateľom povie, čo od nich očakávate, keď kliknú na reklamu. Na získanie pozornosti použite nadpis reklamného textu. Uistite sa, že váš reklamný text presne vyjadruje, čo používatelia nájdu na cieľovej stránke vašich webových stránok. Vytvorením tematicky zameraných a konkrétnych reklamných skupín dosiahnete najlepšiu výkonnosť vo vyhľadávacej sieti a v reklamnej sieti. Teraz, keď už viete, ako funguje reklamná sieť a ako vytvoriť kampaň, aby ste získali maximum, je dôležité zosúladiť vaše ciele so stratégiou určovania cien. Podobne ako pri inzercii vo vyhľadávaní, aj pri inzercii v reklamnej sieti máte vždy pod kontrolou, koľko budete platiť. Pre ciele viac orientované na priamu odozvu, ako sú kliknutia a konverzie, napríklad predaj a privedenie potenciálnych zákazníkov, vyberte určovanie cien typu cena za kliknutie, CZK, a plaťte iba vtedy, keď používatelia kliknú na vaše reklamy. Ak máte ciele orientované na budovanie značky, ako je maximalizácia zobrazení reklamy alebo zvýšenie povedomia o vašej značke, vyberte určovanie cien typu CZT a plaťte za každých 1000 zobrazení vašej reklamy. V poslednej časti si povieme, čo je potrebné urobiť preto, aby ste začali používať reklamnú sieť Google. Teraz, keď poznáte základy, je čas začať používať reklamnú sieť. Prihláste sa do svojho účtu AdWords na stránke adwords.google.sk. Poprvé, kliknite na názov kampane, s ktorou chcete pracovať. Po druhé, na karte nastavenia vyhľadajte časť siete a zariadenia a vedľa položky siete kliknite na položku Upraviť. Po tretie, vyberte možnosť Všetky dostupné stránky, aby sa vaše reklamy zobrazovali v celej sieti. A po štvrté, po ukončení výberu kliknite na položku Uložiť. Hotovo. Vaše reklamy sú úspešne nastavené pre zobrazovanie v reklamnej sieti. Týmto sme ukončili prezentáciu na tému zacielenie reklám na webové lokality v reklamnej sieti Google.